Sviatky pokoja sa pomaly, ale isto približujú a vianočnú atmosféru už cítiť vo vzduchu. My sme sa prišli spýtať Slovákov, či aj v tomto období rozebrajú doma politiku. Rozoberáte doma s rodinou alebo s priateľmi počas Vianoc tému politiky alebo nejaké spoločenské dianie? No, tak myslím, že len veľmi okrajovo, možno len na nejakú aktuálnu tému, teda čo nejak rezonuje celým Slovenskom všetkými, že teda to určite rozoberieme, ale čo, počas Vianoc určite sa tejto téme chceme vyhnúť a nažívať si úplne nejak inak. Presne tak. Sa nechcem vyhýbať, pretože nie sme rovnakom názoru s rodičmi a nechcem úplne dávať hádky do tohto času kľudu. Ani moc nie. Aj áno, aj nie. Ja len spravy pozerám. Nie, snažíme sa také veci nerozoberať. Keď sme na vianočných trhoch, tak zvykneme to rozoberať, keď už máme pod čapicou. Aké témy by ste povedali, že najčastejšie vyvolajú možno nejakú výmenu názorov? To je hádky našich politikov a také, že osočovanie a napádanie jeden druhého. Ja si myslím, že oni hrajú divadlo pre národ. V rodine máme rovnaké názory. Žijem so staršími, no s mamou, takže ona už má trošku iné názory ako my a syn už zase iné. Domáca politika? Aktuálne možno aj Ukrajina a tieto témy, Rusko. Rodinné vzťahy. Politika? Mladí ľudia. Mladí ľudia s mobilom. Môžeme sa báť o všetkom, ale politika ma všeobecne otravuje celý rok. A my si myslím, že sme sa na Vianoce ešte nikdy nejako nevadili. Čo robíte, aby ste tomu teda predišli, tej výmene názorov? Bavíme sa ako na Vianoce a to je všetko. Ja si vypočujem, prikývnem a ostanem ticho. A čo robíte, aby ste predišli nejakej hádke alebo výmene názorov? A myslím, že toto nám nejak nehrozí nejaké hádky, lebo myslím, že sme inteligentní, slušní ľudia. Snažím sa ho hlavne nevyvolávať, snažím sa to vykomunikovať a odísť od tej témy. Kričíme. Dohováram. Ja len pocvičím, ja nemám s kým sa hádať. Nemávame na Vianoce nejaké výmeny názorov. A aká téma alebo otázka vie najviac vyhodiť teba z komfortu, alebo ťa najviac nahnevať počas tých rodinných stretnutí na Vianoce? Asi keď majú problém, že je niečo upratané, alebo takto. Asi vojna. Veľmi je mu to ľúto a to slovo nemám rada. Také uprednostňovanie Ukrajincov na úkor našich. Politika. To je úplne prvá téma. O tej politike, keď sa príliš hovorí, to nie je dobré. A ako náhle sa spomenie politika, tieto veci, tak vždy sa jednoducho človek pohádá. Nechceme rozoberať politiku. A nech ľudia sa majú radi. Hlavne na sviatky. Nech je ozaj pohoda pre každého, v každom byte, v každom dome. Dajte nám vedieť aj vy, aké témy neradi rozoberáte počas Sviatkov pokoja a radosti.